Ahoj, moje meno je Karol Veleba. Som výkonný riaditeľ spoločnosti Effectix, spolumajiteľ a rád by som sa uchádzal o pozíciu trenéra. Trenéra v oblasti salesu alebo obchodu. Prečo? Pretože ma strašne baví prezentovať, odovzdávať informácie, zdieľať to, čo som sa naučil za tú svoju 15-ročnú kariéru, tak rád posúvam ďalej. No a v neposlednom rade ma baví aj Google. Vygooglaci. No a rád sa dostanem trošku hlbšie do toho a to, čo som sa naučil ja od vás, rád teda posuniem ďalej. Ako som vravel, rád sa budem venovať obchodu, salesu. Mám za sebou vybudovanie niekoľkých obchodných tímov, urobenie z typicky offline-ových spoločností, online-ové spoločnosti, ako bolo oddelenie v Mladej fronte, alebo v Mediateli, keď sme preklapali offline do online, ako obchodníka, ktorý predával papierovú knihu, ako mu vysvetli, čo to je PPCčka, čo je ten internet. S týmto všetkým mám skúsenosti, viem, ako nastavovať obchodné podmienky pre klientov, viem, ako nastavovať motivačný systém pre obchodníkov, viem, ako prezentovať, mám viac ako možno 600 prezentácií, aspoň to mám vo svojej zložke, že toľko klientov som za posledných niekoľko rokov aktívne ja obchodne zobchodoval, takže viem, ako komunikovať s malými klientami, s veľkými klientami a to sú veci, ktoré by som rád predal ďalej, ukázal mladým, nadšeným ľuďom, že nemôžu, že to, že majú len technické znalosti je super, ale pokiaľ sa nevedia predať tú svoju myšlienku tým svojim potenciálnym klientom, tak im to moc nezarobí. Takže ak sa vám hodím do krámu, tak rád budem s vami spolupracovať. Žijem v Prahe, takže primárne by som sa rád realizoval tu na v Čechách, ale minimálne raz mesačne si urobím výlet do Bratislavy, takže nie je problém, aby som vlastne obslúžil aj slovenskú časť. Takže teším sa na osobné stretnutie a ďakujem za váš čas.